Dobrý deň, som Mia, vaša digitálna asistentka. Rada by som predstavila našu agentúru podrobnejšie. Ponúkame marketingové služby pod jednou strechou. Sme certifikovaný partner Google, Meta Digital Marketing Associate a ShopTet Partner. Odbornosť je našou silnou stránkou. Navrhujeme účinné riešenia, ktoré budú zároveň kreatívne. Služby sa snažíme odvádzať nad rámec bežného štandardu. Prinášame efektívne riešenia problémov. Záleží nám na každom detaile, pretože tie ovplyvňujú výsledok. Na zadaní pracujeme s použitím projektových princípov. Komunikujeme s vami férovo a na rovinu. Aj napriek tomu, že nie sme veľká agentúra, podarilo sa nám spolupracovať s významnými značkami. Pracovali sme na projektoch už aj pre Volkswagen, Sheraton, UFO, Grand Hotel River Park, Zion Spa a Crown Plaza. Pridajte sa aj vy k našim spokojným zákazníkom. Pre viac informácií navštívte našu web stránku digitalpartner.sk. Teším sa, vaša Mia.